Ahoj, ahoj. Tak vitaj a ešte raz vitaj krásne. Ďakujem ti za tvoj záujem o náš online biznis a že sa chceš dozvedieť niečo viac. Kto sme a o aký biznis ide, tak veľmi rada ti poskytnem viac informácií. Volám sa Miriam. A ako som spomínala v mojom videu, žijem v USA už 21 rokov, pochádzam zo Slovenska. Srdcom som stále na Slovensku, ale mám tu aj už svoj život v Amerike poriadne zabehnutý. Takže ešte raz srdečne vitaj a čo bude nasledovať teraz? Budú ti odo mňa prichádzať automatizované e-maily, a hneď v prvom e-maili ti pošlem link na náš free webinár, ktorý si môžeš pozrieť a uvidíš, či to tebou rezonuje alebo nie. Tento free webinár ti ešte nedá všetky odpovede na tvoje otázky, pretože je tam ďalší krok, ale najprv ťa prosím o zhliadnutie alebo odporúčam zhliadnúť si tento webinár a potom, ak budeš mať záujem nahliadnúť ešte hlbšie, tak pošlem ti link na ďalší krok. Takže ešte raz srdečne vítam a takisto ti chcem poslať link na svoju business page a takisto ešte jeden link na našu privátnu facebookovú skupinku Door to Financial Freedom, kde sa môžeš popozerať a môžeš vidieť desiatky príbehov rôznych ľudí z celého sveta a môžeš vidieť, že vlastne sú to reálni ľudia s reálnymi výsledkami. Takže som tu pre teba. Ak budeš niečo potrebovať, tak máš sa na koho obrátiť. A ešte raz vitaj a ešte raz veľké ďakujem za to, že si sa rozhodla nahliadnúť do našej ponuky a dúfam, že sa uvidíme na tej druhej strane. Držím palce.